1. září 2007 se začalo vyučovat na Tatranské akademii. Její otevření způsobilo rozpory mezi světovými mocnostmi, které vedly k ozbrojenému konfliktu známému jako poslední válka, která zanechala svět v troskách. Tento snímek zachycuje následky těchto událostí. Jižní Černarus, 24. června 2021. Na koho padá dáž, ten je mokrý. Theodor Schmonderk. Like not. Svině sama základ, to fotce jsem až taky stočil. Zástraliu. Dopiklo se ti meso. Kým si dopiklo meso ty? Kým si jde pět stuk? Čo robíš, škvárok? Chceš si chytit? Mám rád škvárok. Chceš chytit ono, aby se ti upchal tu, vo vnútri ciev? Jasné. Si vedel. Ako si o to koleduješ. Á, už kapínám. No presne, už sa ti upchávajú cievy. Cítiš to? Cítiš to, že mám, že teplo mi je. A mám som červený, blikajúči. Jo, to sú presne tie cievy. Joj, mesu! Robíš! Robíš, joj, mesu! Možno keby si to povedal po slovensky, tak by som ti rozumel. Tvoja po slovensky, že? Ja som počul mongolčinu. Ja som povedal, čo robíš, joj, mesu? Zavolám čonku. Hej, a žigu a aj do koho ešte? Nie. Čonka, žiga a kto? To len tí dvaja sú podľa mňa. Nie, ešte jeden určite. Vygenutý zombotov na kejky. Počul som, no. Čo tu beží? Ty človek tu je! On vystrelil po mne, netrafil bastard. Víš ho? Nie. Bol na hlavo smerom k tým oným. Poďme sa bíjať s zombotonom. Ideme po ňom. Poďme. Poď. Poď, zabij ho. Dobre. Som mŕtvý asi. Nie, odpadol som len. On tiež ale. Oni tu sú kolegovci. Žiješ a oni nežijú? Nežijem. Počkaj, ale možno ma zabije zombotom. Na Anko nie, ale ja mám strašne málo, ja mám 10 HP možno ani nie. Pána, ja neviem, kde sú bastardy. Som v zelenom bajaku v chode. Si vošiel do dnu? Hej. Ok, teraz idem ja behnúť, tu nezastrel ma. Mám ísť ďalej to kúknúť. Sem není. Aspoň jedného zombotona v tým zlave. Dole není, bastard. Počkej, tam čo letí? Čo leží tam zomboton? To oni zabili, no. OK. Je tu jedna posledná miestnosť zavretá. Ja chcem behnúť tu na mimo. A prečo ja to otvorím a behnem mimo. Aby čo? Len tak strelil. Aby on možno vystrelil, vieš? Ty sa schovaj za ten roh na schodoch. A potom vylecím, hej. No. Počkej. Nič nevystrelil, bastard. Idem tam. Proste behnem, hej? Poď. Logol to. Nebol tu. Búze, on to logol. Teplož! Dobrý deň, kolega. Vyšlo vám to, jak to kúkam. Kašta, to si ide. Páči! Yes! Je to, je to. Vo vzduchu, hej. Je to damaged. Uuuu. Otvor mi, otvor mi. Je to grob a je to úplne. Ja si ďalej nemôžem. Otvor mi. Mahara. No? Áno, otvor mi, počkaj, idem do dnu, idem do dnu. Matrix! Pliať! Pliať. Skurvisini. Do toho, jak sa volá. Ešte odišol. Přebíjam, jo? Sýka mi, kusím. Končíte, veleryby. Ja čo jednotka veľkú povedal. BANG! BANG BANG BANG.
Nezomrel si! Jsem bez náboju, Tom, je za tebou! Otvor mi, ty bastard! Jak nemôžem? Hej, lebo ja nie? Tak už nemôžem. Krisa, hej, idem strieľať. Doskuruj si ma. Dostá demokracia! Sakra, zasekla sa mi zbraň. Čo ti dá, ale však čo je? Posraný. Neeeee, skoruj si nie. Je otvorené, vamos. Daj mi obvez. Vidím sa nie. Počkaj, ak sa tu príde schovať, my ho rozkropíme. Kokos! Ty kokos, Daniel. Uj. Ty nepoľa mňa sa mne čaká. Ale we go gun. Poznáš tú písičku, ne? Cause we got guns. We killing strangers. We killing... Opa! S bohom, ja vychádzam, nezastrelám. On je tu na tej veľkej budove, podľa mňa. Hej, veľké budove? Mhm. Ideme tam? Hej, on bude tam. A on tu strieľa, on strieľa, nie my. Hej, on strieľa s robotunom. Ja vidím. On po mne vystrelil na tú auto niečo, čo ti dáva, kamoško. Čo je, kde? Ja keby si... To ty? On je tam furt. A už tu viacej. Zdráme či bijeme sa? Bijeme sa. Veľmi si dostal. Je mŕtvý. Jeden, no a za mnou idú som po tróni dosť. Mláca. Koľko ho pýtajas? Ja, po zombíkoch. Bastard. Mŕtvy. A... Ty si ich dostal obidvoch. Ďalší. Nie obidvoch. Musím vás, že ale chlapec dosť krivý. On išiel akoby od stanice, to ty si tam vyšiel teraz. Ja som vyšiel, hej, v hudky. Kde bol? Neviem, niekde. Áno, on stiaľ z tej stanice po mne. Sťahal do kaci, to už nič. Čo mal? Jan zas... Mŕtvy, teda opadnutý. Ale ja mám zabugovaný inventár proste.